magnety dostávajú do domácnosti panelákov a bytov. 18 metrov, ktoré majú taktiež satelity. Títo ľudia magnety potrebujú na to, aby si mohli na opred určenú chladničku pridávať všelijaké krásne veci a také, čo na každom... To je tá najlepšia odpoveď, čo kedy počul. Alebo, to je poprvé. Dobre, čiže na chladničky tam sú magnetky na odkazy. Áno. Na čo tam ešte je magnet? Môžem? Ja viem. Na dvere, keď sa zatvárajú napríklad. No, čak, ale ja som sa hovorí, že ešte po druhej... Čo sa máš ďalšiu pýtať? No, povedal, že môžem, pani. A rozdelenie tých magnetických materiálov. Však, čo si nevidíte? My sa dostali aj po chladničku. Samozrejme, že je druhá možnosť. Toto všetko platí. Dostaneme sa v druhej možnosti. Veľa magnetov potrebujú aj elektrikári. Nie, napríklad magnety ako cielky. Tie sa dostávajú z továrne do tovární, ktorých sa ale magnetové neprerába na magnety, ale v tom sa vyrábajú ďalšie suroviny z magnetu. To je továreň, poznačme si. Keď má komín, aby bolo teplo. Z týchto zariadení tie magnety, tie cielkové budíte do aut. Poznačme si auto. Keď má výfuk. Alebo možnosť, magnety vo všelijakých zariadení, ako je napríklad televízor a všelijaké možné spotrebiče. Fakt netuším. Ja tak všetko, čo by som o magnetoch povedal.